Červené mäso je jediné jedlo, ktoré by ste mohli jesť výlučne a napriek tomu by ste prosperovali, pretože obsahuje všetky živiny, ktoré potrebujeme v ich biologicky dostupnej forme a bez toxínov. Odkedy sa carnivore dieta stala populárnou, tak takéto komentáre vidím stále viac a viac. A rovnako tak vidím aj stále viac a viac videí typu: keby som mal do konca života byť na opustenom ostrove len s jednou potravinou, tak by to určite bolo červené mäso. Poďme sa pozrieť na to, na čo všetko by bol človek deficitný, keby denne jedol 2000 kilokalórií iba z červeného mäsa. Začnime napríklad s takou dobrou hovädziou sviečkovicou. Bol by deficitný na vitamín B1, B2, B5, B9, vitamín A, vitamín C, vitamín E a ešte aj vitamín K. Čiže z klasických 13 vitamínov by bol deficitný na 8 z nich a skutočne by pokryl len 5 z nich. Nechcem nič hovoriť, ale z dlhodobého hľadiska by ten koniec života asi prišiel relatívne skoro, pretože by po vypadnutí zobov mohol takýto človek ten steak len tak pomojkať jazykom, povedzme. No a čo sa týka minerálnych látok, tak sme na tom s vápnikom, meďou, horčíkom a mnohými inými tiež dosť biedne. Skúsme sa teda pozrieť na nejaké iné červené mäso. Napríklad na bravčové mäso, na takú panenku alebo karé. Tam sa na tom o kúsok lepšie, no stále by sme mali brutálny deficit vitamínu B9, vitamínu A, vitamínu C, vitamínu E a ešte aj vitamínu K. Mäso je skvelým zdrojom mnohých živín a pokiaľ je vhodne pripravené, tak ho osobne považujem za súčasť zdravej vyváženej stravy. Ale prestaňme prosím s týmto nonsensom, že je to jediná potravina, ktorú pre život potrebujeme. Nie je to pravda ani v prípade mäsa, ani v prípade žiadnej inej potraviny. No a pre viac videí, kde sú skutočne vedecky podložené informácie, ma nezabudni sledovať.